God bless Slovakia. My name is Robert, I'm from England. Boh žehnaj Slovensko, moje meno je Robert a som z Anglicka. And I am the Director of International Campaigns for 40 Days for Life. A som medzinárodný koordinátor projektu 40 dní za život. Let's get this party started. Give us a cheer if you're pro-life here. Ak ste pro-life, zatlieskajte, začníme túto party, túto oslavu života. I can't hear you, louder. Nepočujem vás, skúste hlasnejšie. Hey. So 40 Days for Life, we help Christians end abortion where they live. Počas kampane 40 dní za život pomáhame kresťanom ukončiť potraty tam, kde žijú. And 40 Days for Life is a campaign of prayer and fasting, peaceful vigil and community outreach to end abortion. Projekt 40 dní za život je kampaň, ktorá spočíva v modlitbách, pôste, pokojnej prítomnosti priamo na miestach, kde sa vykonávajú potraty a sprievodných podujatiach s cieľom ukončiť umelé potraty. We organize prayer vigils for 12 hours a day for 40 days outside abortion centers and hospitals. Modlíme sa 12 hodín denne počas 40 dní pred potratovými centrami a nemocnicami. And our mission is to save lives, inspire hearts and minds, and impact eternal souls. You can participate in our mission by starting a campaign where you live. Naším poslaním v kampani 40 dní za život je zachraňovať životy, inšpirovať srdcia a mysle a dotýkať sa nesmrteľných duší. Na našej misii sa môžete podieľať aj vy, a to tak, že začnete kampaň v mieste svojho bydliska. Nothing is more amazing than seeing a life saved from abortion thanks to your prayers and outreach. Nie je skutočne nič úžasnejšie, ako vidieť život zachránený pred potratom vďaka vašim modlitbám a pomoci. Our vision is to live in an abortion-free world where no more women cry and no more babies die from abortion. Našou víziou je žiť vo svete bez umelých potratov, kde už nebudú plakať žiadne ženy a nebudú zomierať žiadne deti. God bless Slovakia. God bless all of you. Thank you so much for hosting. Thank you very much. Ďakujem, Boh žehnaj Slovensko, Boh žehnaj vás.